Ja by som v tejto chvíli privítala medzi nami na tlačovej konferencii účastníkov dnešného rokovania. Predovšetkým je to pán Andrej Holák, štátny tajomník Ministerstva dopravy, výstavby a regionálneho rozvoja. Dobrý. Ďalej pán Roman Žembera, generálny riaditeľ Slovenskej správy ciest. Dobrý. Vladimír Kozák, riaditeľ správy a údržby ciest Prešovského samosprávneho kraja. Dobrý deň. No a hostiteľ, pán Peter Chudík, predseda Prešovského samosprávneho kraja. Ako som hovorila, témou samozrejme bola doprava. Ak si môžeme dohodnúť taký scenár, tak najprv vás páni poinformujú o výsledkoch, o záveroch toho dnešného rokovania. Bude to pán Holák a pán Chudík. Ak by ste mali otázky na niektorého z iných účastníkov, samozrejme sú vám k dispozícii a predpokladám, že aj na záver, keď sa skončí tlačová konferencia, ešte bude priestor aj na nejaký ten individuálny rozhovor. Takže, aby sme začali, pán štátny tajomník, nech sa páči. Ďakujem. Tak nesedíme v tejto zostave prvýkrát. Prebehlo už niekoľko rokovaní, či už tu v Prešove alebo v Bratislave. Snažíme sa pomôcť Prešovskému samosprávnemu kraju, pretože naozaj, kým nebude vybudovaná diaľnica D1 a rýchlostná cesta R4, tak tá situácia je tu zatiaľ nie je úplne lichotivá. Samozrejme, nebavili sme sa len o cestách, riešili sme aj dopad nového grafikonu železničnej osobnej dopravy na samosprávny kraj. To znamená, dohodli sme si nejaký postup potom, ako bude zavedený nový grafikon do praxe, ako budeme reagovať na prípadné požiadavky samosprávneho kraja na prípadné zmeny grafikonu, pretože toto je taká naozaj téma, ktorá aj zarezonovala, takže budeme sa snažiť výjsť v ústretí občanom a jednotlivým požiadavkám samosprávnych krajov. Ďalšia téma bola samozrejme, to zarezonovalo tento týždeň, otázka tranzitnej dopravy a jej dopad hlavne na občanov. Naša snaha je odľahčiť občanov, ktorí naozaj veľakrát trpia tranzitnou dopravou, hlavne na cestách 2. a 3. triedy. Naše rokovanie teda hlavne bolo o tom, ako, kým nebude definitívne doriešená situácia výstavbou diaľnice D1 a rýchlostnej cesty R4, ako pomôcť mestu, ako pomôcť dopravnej situácii v meste. Druhá vec je, tento rok sme začali budovať cestu Škultetyho ZVL. To znamená, to je projekt, ktorý naozaj pomôže mestu Prešov a samosprávnemu kraju, ale naozaj tá výstavba začala tento rok, čiže bude trvať tie predpokladané 2 roky, čiže hľadáme riešenie, ako dovtedy pomôcť situácii v meste. No a dohodli sme si nejaké konkrétne kroky, ktoré budeme robiť. Ďakujem. Ja začnem v podstate hovoriť o tých problémoch, ktoré sú v meste Prešov, o tých konkrétnych krokoch, o ktorých hovoril pán štátny tajomník. Ten prvý krok by bol ten, že samozrejme, že do vybudovania D1 a R4 by mohlo dojsť k zámene ciest východnej, ktorá je cestou 3. triedy, a Rusínskej, ktorá je takisto cestou 3. triedy, ktoré by boli cesty 1. triedy, s tým, že cesta potom Lesy Dilostrelcov, Holého a Šafarikov, aby boli mestské komunikácie, tak ako bolo pripravované v memorande. V prípade, keby náhodou mesto nejakým spôsobom k tomu sa postavilo ináč, tak by to mohla byť cesta 3. triedy. Čiže k takejto zamene by mohlo dôjsť a tým pádom by to smerovanie všetkých tých tranzitných ťažkých vozidiel v podstate išlo touto trasou. Tým pádom by odpadlo aj teraz problém na Solivárskej ulici alebo na Solivárskej ceste. To je ten problém, ktorý hovorila pani poslankyňa Turčanová, že sa ľudia sťažujú, že chodia tam ťažké kamióny. Ten druhý krok je samozrejme taký, že po majetkovom vysporiadaní Kuzmaného ulice by sme sa postavili aj ku riešeniu práve dobudovania alebo vybudovania Kuzmaného ulice a ďalšieho pôsobenia alebo ďalšieho spravovania tejto časti, lebo dnes sa ukazuje, keď bude v roku 2015, v júni 2015 dobudovaná ako Škultetyho, čiže v podstate pokračovanie nábrežnej komunikácie,
bude veľmi dobre pre mesto Prešov, keď dôjde k takémuto spojeniu zo Sekčova cez Rusínsku, cez Kuzmanyho, cez Čierny most dole na Škultetyho. Čiže to prepojí v podstate svojím spôsobom sever a juh. Takže to bude ten druhý bod. Ja si osobne dovolím tvrdiť, že momentálne teraz, pokiaľ ma informoval pán primátor, on ešte potrebuje, lebo mesto Prešov potrebuje dotiahnuť vysporiadanie majetkové s pánom Šarišským. My v podstate potrebujeme vysporiadať majetok s pánom Šechným. Tie diskusie sú teraz stále permanentné s tým, že pán Šechný stále niečo nové pýta a stále niečo nové žiada. Budeme mať takéto rokovanie v stredu a po tomto rokovaní vás zavolám a budeme vás informovať, že aká ponuka ide z našej strany, čo chceme dať 11. decembra na zastupiteľstvo. V prípade, že pán Šechný to odmietne, tak pôjdeme do vysporiadania v podstate majetku v rámci vyvlastnenia. Iná cesta nie je. V prípade tom, keby pán Šechný súhlasil s týmito návrhmi, hovorím ešte raz, budeme informovať v stredu, tak a mesto Prešov by vysporiadalo takisto tieto pozemky. Dovolím si tvrdiť, že po úprave stavebnej dokumentácie, ktorú je potrebné urobiť napríklad aj kvôli pánovi Šechnému, kvôli jeho požiadavkám, s čím je dohoda, môžeme ísť do verejného obstarávania a najskôr niekedy v októbri budúcom roku, ale predpokladám, že asi skôr v roku 2014 ísť do výstavby Kuzmanyho. Čiže osobne si myslím, že za rok sa takáto cesta dá postaviť, čiže do konca roka 2014 by Kuzmanyho mohla byť hotová. S tým, že po dobudovaní, v každom prípade to už teraz jedno, ako to bude, ale by sme to riešili ako cestu prvej triedy a ten hlavný ťah by smeroval z Košíc stále rovno po Masarykovej cez Kuzmanyho, cez Rusínsku a cez Generála Slobodu doľava. Čiže stále cez Tvorpruh, myslím, že je najdalnejší spôsob tranzitných vozidiel cez mesto Prešov, pokiaľ nebude vybudovaný D1 a R4 a samozrejme, že napojenie aj ten sever-juh, čiže Sekčová napojenie v roku 2015 na Brežnú a na Škultetyho ulicu. To boli veci, ktoré sme dnes v podstate riešili s tým, že dovolím si tvrdiť toho času najideálnejšie riešenie pre mesto Prešov a najskôr realizovateľné. V tejto chvíli, kolegyne, kolegovia, sú na vaše otázky, nech sa páči. Chcem pýtať, složím sa televízia. Koľko to bude všetko stáť? Všetky vaše tri typy, čo ste dali na to rýchle riešenie? Tá prvá vec sa týka v podstate úpravy dvoch križovatiek, čiže na Rusínskej a na Generála Slobodu, čiže východná a Rusínska a potom Rusínska Generála Slobodu. Neviem, pán riaditeľ, možno Fabián, alebo pán riaditeľ Žembera by povedal. Áno, to by išlo v kompetencii štátu. S tým, že tá Kuzmanyho je plánovaná cca, ja teraz neviem povedať, asi 2,5 milióna eur. Samozrejme, že to závisí od výberového konania alebo od verejno-obchodnej súťaže, že aká cena tam bude. Tak zatiaľ sa bavíme o hlavne križovatkách. Tam rádovo, samozrejme ešte nie je hotová dokumentácia, čiže ťažko niekto dopredu stanoví cenu, ale bavíme sa rádovo o 100 000 eur. Zápomne prevádzka, budú tam dopravné obmedzenia? Nejaké také výrazné, že to dosť ovplyvní? Každá stavba v Intravilane prináša určité obmedzenia, to je samozrejme, ale inak sa tomu nevieme prispôsobiť. Čiže za plnej prevádzky s určitými obmedzeniami. Môžem sa pýtať, prečo to tak dlho trvá, alebo kto je na vine podľa vás z ministerstva, že ten obchvat Prešova a vôbec ten prietek Prešovom tak dlho sa rieši? A bude sa to asi až 2015 to bude reálne, že si Prešovčania vydýchnú. Kto teda pochybil, alebo kde boli tí zádrhele? Bavíme sa o D1? Alebo... Bavíme sa o tom teraz prietek, ten tranzitnou dopravou Prešova. Neviem na to odpovedať. Ťažko teraz presne povedať, že kto za to môže. Viete, intenzita dopravy stúpa, ako nedá sa celkom predpokladať, že aká doprava príde, jaký investor príde jednak do mesta Prešova alebo do ktoréhokoľvek iného mesta a čo to spraví s tranzitom, s dopravou a tak ďalej.
Samozrejme máme určité štúdie, čo sa týka výhľadov a tak ďalej, ale nie vždycky je to pravdivé. Samozrejme vieme aj to, že čo Prešov najviac trápi, je to diaľnica, teda rýchlostná komunikácia, ktorá sa pripravuje a preto je dosť aj na štáte dosť problematické v súčasnej situácii investovať jednak aj do diaľnic, aj do ciest prvej triedy. Ale keďže tá diaľnica zatiaľ nie je pripravená, z takých alebo z netakých dôvodov nehovoríme teraz o nich, pretože tam tiež sú náväznosti aj na európske peniaze a tak ďalej, na intenzitu dopravy a podobne, čo povedzme si otvorene nie celkom vychádza, tak riešime túto situáciu, aby sme pomohli mestu Prešov aspoň tou cestou prvej triedy, aby mala kapacitu, aby tí ľudia si v tom Prešove prosto povedať vydýchli. Keď môžem povedať, ja by som snad neriešil, že kto za to môže, lebo jednak ide o 3 subjekty. Ide o štát a v rámci toho sú 2 subjekty, a to je Národná diaľničná spoločnosť a Slovenská správa ciest. Potom je Prešovský samosprávny kraj a potom je mesto Prešov. S tým, že zase na druhej strane svojím spôsobom dochádzalo, keď to tak poviem, od roku 2002 ku stredaniu vlád a stále nejaký nový systém, nová koncepcia. Ja si osobne myslím, že aj keď je to už neskoro, ale konečne sa niečo začína už riešiť. Takže to bude, si dovolím tvrdiť, a predpokladám, že tá D1 sa môže začať stať niekedy v roku 2015. Keď poviete, určite. Takto my sme sa dneska nestretli kvôli tomu, aby sme hľadali nejakého vynika. Áno. Jednoducho, naozaj, toto sú z nášho pohľadu, z pohľadu ministerstva dopravy svojím spôsobom dočasné riešenia. Najkritickejších, najproblematickejších bodov. Pre nás jediné definitívne riešenie je výstavba diaľnice D1, ako hovoril pán predseda, predpokladáme, ak nebudú nejaké zádrhely, hlavne teda s majetkoprávnym vyporiadaním, pretože to je hlavný problém z nášho pohľadu, tak naozaj by mohlo dojsť začiatiu výstavby niekedy v júni roku 2015.